Dámy a páni, o chvíľu tu privítam Mariku Gombitovú. Som rád, ale šetrite si to na Mariku, dobre? Dámy a páni, Marika dnes večer vystúpi s význaním. Ten jej výber skladby je ideálny. Vôbec sme to zaregistrovali, tie posledné roky význanie malo viacero interpretok. A čo si budeme hovoriť, boli to skvelé speváčky, určite. Ale myslím si, že fanúšikovia tejto piesne a Marikiny si zaslúžia, aby opäť po rokoch tú pieseň počuli v jej jedinečnom, nenapodobiteľnom prevedení. Pretože Marika je len jedna. Marika spravila z tejto pieseň nie hit, to je málo. Ona z nej podľa mňa spravila hymnus slovenskej populárnej hudby posledných 10 ročí. A to je veľká vec. Ja keď som pred 14 rokmi, to už tiež dosť dlho moderujem, musím povedať. No, bolo to v roku 2000, moderoval som odozdávanie Zlatých Slávikov a vtedy som tak rozmýšľal, ako uviesť Mariku, veď o nej všetci všetko vedia. A povedal som vtedy len jedinú vetu. Dámy a páni, milí priatelia, uvádzať ďalšieho hostia nejakým zbytočne dlhým komentárom by bolo úplne zbytočným plýtvaním slov, pretože stačí povedať jej meno a hneď je všetkým všetko jasné. Prešlo 14 rokov a mám pocit, že to platí stále. Dámy a páni, privítajte ju, prosím. Prichádza Marika Gombitová. Poskávam ťa, Marika. Vítaj, ahoj môj. Zdravím ťa. Dámy a páni, dámy a páni, vyznanie. Mal si plnú čiapku snov. Viem, tuším, čo sa stalo s ňou. Tak príď, v tmavej chodbe stoj a blúď, zazvoň. Prídem odomknúť. Príď, klavír spí tu pod
Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, Marika Gombitová. Tlieskate Marike Gombitovej. Ďakujem vám. Priatelia, Marika, vitaj pred svojim publikom. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja ti kláčim pri nohách po 14 rokoch a prvá vec, ktorá mi napadá, musím ti ju povedať, Marika, vyzeráš božsky. Pozeral som sa po ľuďoch a neskrývali dojatie a je to asi normálne. My sme sa, myslím si, cítili pri tvojom návrate ako v 7. nebi. Aké pocity máš ty dnes? Čo to je za pocit vrátiť sa opäť pred svoje publikum? Ja by som sa chcela predovšetkým poďakovať za to milé, vrúcne prijatie. Ďakujem vám naozaj. Ste ma veľmi dojali. Ja sa veľmi dobre cítim. Som veľmi šťastná. A tých 12 rokov, ja si nemyslím, že to bolo o tom, že som sa skrývala, alebo že som nechcela byť tu s vami. Jednoducho to bolo a ja sa teraz teším, že som tu a že sa začne tak trošku moja nová etapa môjho života. Neviem, čo viac by som povedala. Je to tak. Ďakujem vám. Ďakujem. Som veľmi šťastná a verím, že to tak bude aj naďalej. Ja ti ďakujem, že ten návrat robíš práve v relácii, ktorá je o ťažko skúšaných ľuďoch. Teším sa, že som tu. V tom, aký mám život, možno si mnohí myslíte, som uzavretá pred svetom a tak, ale snažím sa naplňať môj život tak, aby som bola aspoň spokojná. Mám 2 mojich psíčkov, o ktorých sa starám. Dávajú mi veľa lásky, ja im opätujem, takže som veľmi šťastná. Ale spevačka potrebuje publikum. Presne. A dnes si doplnila ten svoj kruh, to svoje publikum. Áno. Naozaj sa úprimne teším. Marika, blížia sa Vianoce, to sú najkrajšie sviatky roka. Ja si trúfam povedať, že pre nás, pre tvoje publikum, ja neviem, či my sme si dnes, nedeľa, večer, 7. december, nevybrali už najkrajší darček. Ja neviem, či ešte môžeme niečo krajšie pod stromčekom dostať. Myslím si, že z tohto veľa ľudí bude žiť a čerpať energiu. Chceš niečo pred tými krásnymi sviatkami roka a možno na prelome nových rokov svojim fanúšikom odkázať? Povedať. Ja chcem poďakovať predovšetkým za dôveru, pochopenie za tie roky, že stáli pri mne, za podporu a keďže sa blížia naše najkrajšie sviatky, chcela by som popriať všetkým šťastné a veselé, najmä pokojné vianočné sviatky a v novom roku najmä to zdravie, šťastie, pokoru a všetko najlepšie. Aj vám všetkým. Aj vám všetkým. Dámy a páni, Marika Gombitová. Marika, ak dovolíš, ruže, ktoré máš tak rada, to vieme. Môžem takto? Marika Gombitová. Môžem si dovoliť takú malú pozornosť. To je pre teba, ako taká malá spomienka. Postavím to. Dnes mi ti držím palce, mi sa to vydarí. A dúfam, že v budúcom roku v plnej sile a grácii, tak ako to len ty vieš. Bola si skvelá, ďakujem ti veľmi pekne, veľmi cťou. Marika Gombitová! Ako Marika slúbila, toto je odchádzanie už len na krátky čas.